Tak do ďalšieho videa. Dneska urobíme si reakciu na Nikoukal Roblox Beat 2025. Prepašte. Takže ideme na to. Si pozrieť to video. Takže dajte like, odber a ja sa budem tešiť od tejto reakcii. Takže ideme na to. Budeme robiť... Počkaj. Dneska budeme robiť toto tu lobby. Prepáčte za môj hlas, ja mám taký neveľmi výborný. A keď si chora, tak veľmi dobre pracuješ na tom YouTube, tak ti veľmi ťa schvaľujem, veľmi ťa pochvaľujem. Ľudia, dajte lajka. A choďte na ten kanál, dajte odber, aby mala Nikoukal sa volá, má 678 odberateľov, dajte odber, aby mala 700 odberateľov. Takže ideme na to, nebudem veľa zdržívať. A dneska budeme robiť Tower, Boba Tea Tower a dali tu, myslím, že takýto tu. A tu si môžeme dať aj takýto outfit, tak si dám asi takýto a to je asi všetko. Ja by som si dala aj tieto. No. Sakra, ja som nechcela ten chlapčenský, ja som chcela tento. Tak. Takže poďme do Candy Cane Boba. A toto... Máš veľmi dobrý ASMR na klávesnicu a teraz keď robím na klávesnicu, tak to je nič jak na notebooke a ty máš klávesnicu, takže veľmi dobrý. Takže ideme na to. My budeme robiť. A keď chcete, tu je proste tu tá hra. Jo. Takže môžeme hrať. Ty hraješ ešte lepšie, lebo ja hrajem cez telefón. No vieš, ako z telefónu na myšku mám aj toto, aj tú klávesničku na telefón. Tak viete, to mi to tak ide. Ty hraješ lepšie Roblox ako ja. Ja hrajem iba Minecraft. Ja často hrajem Minecraft. A keď chcete diel o Minecrafte, tak musíte dať like. A odber napíšte do komentáru, či chcete ešte dám Minecraft alebo Roblox. Takže čaute. Ideme na to. Ten ASMR máš dobrý fakt. Jedna vec, ja možno nebudem to celé video rozprávať, lebo... To presne aj robím celé video, skoro nerozprávam, preto. Málo to vie akože ASMR video, ale nemám takú klávesnicu ako... Ja som to aj uhľadol, že to ASMR má dobre, takže OK. Ľudia na YouTube s tým ASMR takú klávesnicu, takže jo, ale myslím, že tak sa počuť ako... Veľmi neviem. Nie! Výborne, ja som spadla. Tak poďme ešte raz. Neznášam, keď spadnem. To presne aj ja, keď spadnem, tak ja neznášam. To fakt neznášam. Odjak živa. Tomu sa nahnevám a potom dám toto, čo je to tam, to login, vidíte, toto tam. A idem dať nejakú inú mapu hrať, lebo keď je to ťažké, tak je to ťažké. To nevadí, lebo ja som ešte ani na konci nebola, ja som bola tak ani nie v strede. To nevadí, ale keď som úplne na začiatku, tak teda úplne na konci, že už za chvíľu, že ešte jedno obyt a ja spadnem, tak to ja už budem naštva tak ako... Dobre, tak teraz budem ticho. Bio. Nie, ty si... Prečo stále idem na to červené ako? Ja viem, že to je zle, ale akože prečo stále idem? Ja neviem prečo. Ale však to nevadí, však ty ideš rýchlo, jak neviem, keby išli sa si o život, tak preto tak ideš rýchlo. Bo ty rýchlo dáš si to zatvorené, tú zatvorku a proste hraješ a nehýbaš sa, že tak, ale tak, takže, OK. Reálne. Gingerbread.
Počkaj, toľko to má zvládnutie, ja som to pozrieť. 72 a pritom 6 minútové, tak dobre, veľmi to je dobre. Takže, áno, like, počkaj, ja som ti dal like. Ja dúfam, že nie, lebo teraz mám také nie. A to nevadí, potom ti dám. Na konci videa. No, yes! Konečne. Presne toto aj ja robím. Zelená zase. Som na chvíľu. Výborné. Tak je to. Ja som čo pustil? Dáčeky. Výborné. Tak ok, už to ide. Opäť som späť. Už sme za chvíľku, iba to nevyzerá. Proste už sme asi za chvíľku tam. Už iba 2 minúty, kámo. Toto je pekné, toto by som skúsila. Toto by som ochutnala rovno raz. Dobre, keby ja, tak to by som tiež ochutnal. Že by si to vraj... že by si to vraj ochutnala. Ale dobre, máš také nápady. Smiešnatky, ale... Dobre. Raz, dva, reálne. Vyzerá to ňam. Za chvíľku tam. Candy cane. To tie lízatka, či čo to je. Ja som tam mala asi raz alebo dvakrát. To by, keby som spadla, tak ja by som taký líčky dala, ty vole. Namiesto teba by som už zavrieskal, že keby som spadla, aby som už zvonil celý telefón. Takže... Pekné svetielka. Aha. Skúšala ísť na to tie darčeky. A máme to. A Happy New Year. Akože, viete. Šťastný nový rok. Čo? Tak keď chcete, toto bola trošku... Tak 5 minút. Takých 5 minút sme toto robili. A teraz poďme urobiť ďalšie. Aj keď som takéto už urobila, tak poďme do ďalšej hry. Tu máme Boba Tower, čo sme teraz hrali. Tower of Coffee môžeme. Tower of Coffee, to som hral. To som už hral. Musím skúsiť Tower of Coffee. Tower of Coffee. Teraz to bude trošku trvať. No, už sme tu. Nepýtajte sa na môj... Konec. Jasné, že chceš olízať viečko jogurtu Müller Mix? Počkať. Počkaj. Toto nie, počkaj, to také... Počkaj, to 6 minútové? Počkaj, aha, som sa dal naopak. What the hell? Čo? Také krátke? Počkaj, čo? Nie. Toto nie je pravda.
Ty vole, to bolo... OK. Áno, 678 odobrateľov, 193 video a potom tu kokos, počkaj, ty si vydala také nové video. No aj pred 13 dňami, po 3 týždňami, potom pred mesiacom. Hej, a už robíš také shorty, som zvedavý. Konečne ideme si pozrieť. OK. Proste ženské. No to si už prestali. Dobrá. No, jaký je najpopulárnejší tento? 16 000. Oh my god. Toto samozrejme živé už si robila 100-krát. Máte rady ako YouTube, áno, ja neviem čo dať, ale čo ja viem. No ako dobre. Čo už mám to? Hej, Karolina! To je Karolina. Dobre, ideme si toto pozrieť. To čo je? Hedge guys, welcome back to the Nicole Collette channel. Anime, tak toto sa mi už páči, ale ja by som dal tvoj hlas a nie. Akože... Namiesto teba by som dal svoj hlas, ale OK, aj tiež je dobré. Držím ti palce, takže... Sorry, I have not been posting for so Ty, long. a zvlášť ti máš tam dobré. Exposing my classmates. And we will be exposing Kay. Karolina! You see, she's the TDN annoyingest in my classroom. And she's the dog in our classroom, also XDD. Now I will teleport to my classroom. Teleport. Teleport. Whispers. When will the bell ring? Girl, I don't know, but I hope that the bell will ring soon. Už som sa tak zľakol. Finally, it's Res's. To je úplne pravda, toto robí Karolina v škole už. No dobre, keď je útorok a my máme poslednú hodinu ako náboženstvo na 7 hodiny. Presne, keď už je prestávka a začína briechať so samom. TF. Toto pravda, každý že prestane už brechať a toto. Bro, thank you. Yeah, she does that every time, bro. She also copies everything from Samuel. Samuel. Like, girl, what? Hey, so I will now teleport to the void again. Hey, I have magic. Well, bye, guys. You guys so much. And sorry it was short as FKBC. I am lazy lol. Fucking... Well, bye. OK, čaute. Napady všetko a toto nové z galerie, dobre. Napady máš tam, dobre. Ak budete, keď som to počul, dajte like, odberať sa budem tešiť ďalšieho videa, čaute.